Môžeme s oblečením, farbami podporiť energiu? Áno, jednoznačne áno, pretože a zase tam hraje rolu čas. To znamená, že keď ja viem, že napríklad budeme u teba, hej, ty si kov a ja viem, že ty potrebuješ podporu. Čo tebe vytvára podporu je prvok zem. Takže potrebujeme na tebe práve tie zemské prvky. To znamená rúžová, béžová, žltá, krémové odtiene. Hej, to všetko sú zemské farby plus kovové. Kovová je biela, zlatá, strieborná, medená a taká tá studená fialová. To sú všetko farby, ktoré ťa podporujú. To je základná informácia, ktorú ty ako majiteľ by si mala využiť vo svojom živote. A potom prídu obdobia, kde ja budem vnímať, že ty si prišla do nejakého 10-ročného cyklu, kde sa ti nejaký prvok buď extrémne posilnil a ja už ti nepotrebujem dávať toľko prvku zeme. A ja poviem, teraz by bolo dobre, keby sme ti podporili práve prvok drevo. Pretože vnímam, že toto máš teraz oslabené, plus ide to obdobie 9. periódy, palí nám to drevo, vnímam, že máš problémy s hormónami, s náladami, necítiš sa dobre, tak tam by som zase podporila ten prvok drevo aj tým farebným nosením tej zelenej, obklopením sa rastlín na správnych miestach, samozrejme v tej domácnosti, pretože tie rastliny sú síce skvelé, ale pozor na to, dokážu spôsobovať aj hádky. Alebo nepokojný spánok.